Tak dobrý deň, pani Halasová. Dobrý Počujeme deň. sa, vidíme sa. Počujete ma? Áno, počujem vás celkom fajn. A ja vás počujem. Dobre, tak ja vítam všetkých divákov a fanúšikov portálu Verakciu Slovensko, ale aj Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa prihlásili na tento rozhovor, ktorého hlavnou témou znova bude poľnohospodárstvo, ale dneska sa tak viac zameriame na jeden z takých hlavných problémov, alebo jeden z takých najväčších problémov slovenského poľnohospodárstva, a to je jeho vyľudňovanie a absencia alebo nedostatok mladých ľudí. A budeme sa o tom rozprávať asi jednou z najpovolanejších respondentiek na túto tému, ktorou je rektorka Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, pani Klaudia Halasová. Tak dobrý deň ešte raz, pani Halasová. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, že sa nám podarilo spojiť takto na diaľku. Aký vy máte teraz vlastne obdobie? My novinári nám tak v auguste, už skoro sme v auguste, začína tzv. Uhorková sezóna. Poľnohospodári sú v plnej sezóne, teda majú teraz hlavné práce na poliach. Vy máte v úvozovkách prázdniny, teda vlastne hlavne vaši študenti. A ako to máte vy teraz? Áno, tak my sme práve v takom prípravnom období, by som povedala, pripravujeme nový akademický rok z pohľadu teda príchodu aj nových študentov na univerzitu, ale aj pokračovanie vo vyšších ročníkoch. Samozrejme, sme univerzita, ktorí sme prešli už inštitucionálnou akreditáciou, čiže máme oprávnenie pre náš vnútorný systém, tak ako všetky verejné vysoké školy postupne prechádzame, takže s tým je spojené množstvo nových takých opatrení, ktoré chceme zavádzať do vzdelávacieho priestoru, a to je aj zmena práve, alebo taká inovácia študijných programov vo vzťahu k obsahu vzdelávania, profilu absolventa, nových kompetencií, ktoré sú z hľadiska praxe dôležité. Takže tá komunikácia s praxou a s tými požiadavkami praxe práve v tomto období začala veľmi intenzívne. Uh-huh. Skúste nám možno iba tak v krátkosti predstaviť vašu univerzitu, lebo veľa ľudí možno nemá až tak predstavu o tom, o čom všetkom je vaša univerzita. Ten názov poľnohospodárska možno trošku môže aj miasť, lebo asi to není len o vychovávaní tých agronómov a zootechnikov, ktorých vy ste teda do toho sektora vyslali za tých, neviem, 70 rokov, alebo koľko, už asi 72. Ja asi na žiadnom podniku, ktorý ja keď navštívim, tak tam není nejaký absolvent vašej univerzity. Ale asi to není len o tom. Tak skúste nám povedať, čo všetko vaša univerzita robí dnes. Áno, tak ako sledujeme, že poľnohospodárska politika sa mení a nám aj zozelenieva, tak samozrejme my sme začali taký koncept zelenej univerzity, a to nie len vo vzťahu teda k ochrane životného prostredia, ale vnášame do študijných programov aj rôzne prvky, práve tie environmentálne prvky, ktoré sa očakávajú. Čiže ako univerzita sme si zadefinovali aj nový dlhodobý zámer, ktorý je plne napríklad previazaný s agendou 2030, čiže vnášame aj do života univerzity, ale aj do vzdelávania, vedy, výskumu, ale aj našej infraštruktúry práve také tie zelené opatrenia, keď to tak nazve, po všetkých stránkach. Momentálne máme do 5000 študentov, prechádzame teda revíziou študijných programov v rámci 6 študijných odborov. Akreditovali sme sa, my sme to tak podľa fakult zhrnuli, v študijnom odbore potravinárstvo, biológia, biotechnológie, strojárstvo, poľnohospodárstvo a krajinárstvo, čiže vidíte aj to spojenie poľnohospodárstva krajinárstva je už aj v legislatíve ministerstva školstva zakotvené, no a samozrejme ekonomia a management. Čiže to je takých 6 odborov, ktoré sú také pre nás nosné. Všetko tomu sústreďujeme, čiže sústreďujeme pre týchto 6 odborov jednak infraštruktúru, čiže budovanie infraštruktúru od tej vedeckej, ale aj tej, ktorá podporuje študentov ich ďalších spôsobilostiach, čiže to sú športovisk. Otvorili sme materskú školu pre našich zamestnancov, máme svoj vysokoškolský poľnohospodársky podnik, čiže snažíme sa univerzitu budovať ako taký jeden celok, ktorý pracuje v súvislostiach. Čiže keď chceme robiť dobré vzdelávanie, musíme mať dobrú vedu, musíme mať k tomu dobrú infraštruktúru a samozrejme ľudský potenciál a kvalitných učiteľov na to, aby sme práve odovzdali všetky tie naše vedecké výstupy a inovácie, ktoré sa snažíme hlavne v prvom rade do vzdelávania. Uh-huh. Ja som našiel takú informáciu, že vaša univerzita vyrába aj pivo a víno, čo
možno znie ako aj lákadlo pre niektorých študentov, ale to len tak zo srandy, ale možno tak vážnejšie, že prečo napríklad univerzita vyrába pivo a víno? Áno, nie je to len o pive a víne. Máme ako jedna z v podstate na Slovensku vybudovaných 7 veľkých výskumných centier alebo vedeckých parkov. My naše výskumné centrum Agrobiotech za tú svoju existenciu, odkedy funguje, sa už naozaj posunulo do veľkých medzinárodných projektov, aj národných projektov, projektov dlhodobého strategického výskumu a vývoja. A prioritne je práve zamerané na vývoj nových potravín, ktoré sú kvalitné, zdravé, majú množstvo teda takých funkcionalít, keby sa zobrali ako funkčné potraviny vo vzťahu k chorobám, k výžive ľudí a tak ďalej. A jednou z parametrov, alebo niektoré z tých laboratórií sú venované práve aj vínu, aj pivu. Máme experimentálny pivovar, kde spolupracujeme s veľkými, ale aj malými pivovármi na to, aby si v našich podmienkach mohli overiť tie svoje receptúry skôr, ako začnú tvoriť nejaký svoj podnikateľský zámer v tom smere. V tých funkčných potravinách sme naozaj veľmi intenzívne pokročili. Máme európsky patent na technológiu a súviselo to aj s tým, že v rámci posledných projektov sme vybudovali tzv. Potravinový inkubátor, ktorý je už samostatná SROčka, kde chceme práve cez tento výskum týchto potravín aj naše produkty zaradiť aj do našich, napríklad do našich univerzitného bufetu, ale ho aj ponúkať širšej verejnosti. Teraz sme v takom štádiu výberu práve tých produktov, ktoré je najväčší záujem. Takže chceme aj vyrábať. Čiže tak, ako som hovorila, že univerzita chce pracovať v súvislostiach, tak chce aj ukázať, že teda vieme aj v tejto sfére byť aktívni. Ak som hovoril, budeme sa teda dneska rozprávať hlavne o mladých ľuďoch v poľnohospodárstve. Predtým, ako sa pozrieme možno, aká je tá situácia priamo v tej praxi, tak ako je to u vás? Vy cítite na vašej univerzite, že či ten záujem o tento sektor, či už poľnohospodárstvo, potravinárstvo, rastie alebo klesá v čase, alebo sa nejak zásadne nemení? No, my napríklad v poslednom období, čo je možno, že paradox, ani by sa to nezdalo, ale my sme zaznamenali nárast prihlášok oproti predchádzajúcim rokom. Takisto to máme avizované aj zo stredných škôl nášho poľnohospodárskeho zamerania, do ktoré dokonca niektoré robili aj príjimačky pre následujúci teda školský rok. Tu možno, že otázka stojí to, že ak chceme prilákať mladých ľudí do sektora, musíme byť taký uveriteľný. Mladý človek chce vedieť, že po skončení štúdia, čo bude robiť, kde bude pôsobiť. Čiže tie otázky mladých ľudí sú oveľa širšieho charakteru ako to, že či potrebujeme toľko a toľko zootechniku alebo dorastlinné výroby. Ja viem, že tá retorika praxe je taká, že áno, nemajú mladých ľudí, ale my sa na výchove mladého človeka do poľnohospodárstva, keďže vieme, že poľnohospodárstvo, potravinárstvo je široký záber vedomostí, kompetencií, naozaj, keď si pozrieme, že s čím sa všetkým už dnešný poľnohospodár stretáva, tak naozaj je to široké penzum vedomostí. Takže my musíme byť pre mladého človeka v prvom rade uveriteľní a musíme mu jasne zadefinovať, že keď skončí, napríklad absolvuje strednú školu a nechce ísť na vysokú školu, čo bude robiť, keď skončí našu univerzitu, aké možnosti má. Keď som hovorila na začiatku, že budujeme teda zelenú univerzitu, my už aj teraz v podstate sme sa posunuli od poľnohospodárstva, potravinárstva, digitalizácie. Máme veľký projekt aj v kreatívnom priemysle, čiže my sa bavíme aj o reklame v potravinách, o dizajne v potravinách, o dizajne v krajinných štruktúrach. Čiže naozaj ten poľnohospodár, tak ako je definovaný a tak ako ho vidíme aj v strategickom pláne, že jednak vplýva aj na kvalitu života na vidieku, tak my sme tým istým smerom, alebo tým istým smerom budujeme aj univerzitu pre naše obdobie. Čiže áno, mladý človek, menia sa nám kompetencie, my registrujeme všetky tie požiadavky sektorových rád pre nové zručnosti, aj digitálne zručnosti. Presne o tom sa teraz bavíme pri kreovanie alebo úprave alebo inovácie, hoci ako to nazveme, nových študijných programov. Takže ja len to chcem povedať, že na to, aby sme dostali mladého človeka do poľnohospodárstva, je to spoločný záujem.
To nevyrieši iba vysoká škola. Máme tu zriadovateľov stredných škôl. Za posledné obdobie sme evidovali práve zatváranie poľnohospodárskych škôl aj v takom regióne, ako je napríklad Nitriansky kraj, ktorý zatvoril poľnohospodárske školy a pritom patríme medzi tie produkčné oblasti v poľnohospodárstve. My sa musíme baviť a preto sme otvorili univerzitnú škôlku. My už malé deti vychovávame k vzťahu, vzťah k prírode, chodia do nášho výskumného centra, máme hypológiu, máme kone, čiže majú množstvo aktivít. My v nich ako keby chceme budovať takéto povedomie k poľnohospodárstvu. No a samozrejme, keď stiahnem to na nás na univerzitu, tak my musíme nastaviť aj systém financovania aj verejných vysokých škôl, ktoré sú napríklad v technických odboroch, kde častokrát práve tieto univerzity v minulých rozpočtoch ťahali za kratší koniec, čiže sme sa sústredili na počet študentov bez ohľadu na to, že či potrebujeme takého absolventa alebo nepotrebujeme. Čiže taká tá spoločenská objednávka musí prísť. Ja sa plne stotožňujem aj s názormi RUZ-ky, ktorá aj v poslednom období teda avizovala ten nedostatok pracovných pozícií. My to všetko vnímame, len to nie je o jednej inštitúcii. Ono to musí mať taký multiplikačný efekt, že všetci sa musíme na tom podieľať. A musia sa na tom podieľať aj naši zamestnávateľia, teda odberatelia našich absolventov, kde častokrát také mylné, že máme štátnice promócia, že hneď pred aulou budú stáť a my im budeme len ponúkať absolventa. Tá výchova toho človeka do praxe alebo do firmy je spoločná. Čiže aj my si uvedomujeme, že musíme pridať v kvalite praxe a tomu teda podriadujeme teraz za všetky tie také nejaké prípravné konzultácie, ktoré tomu máme, ale aj prax musí prísť a povedať, akého absolventa potrebuje. Ja som v SPPK, aj sme člen SPPK, často kritizujem a to aj tu u nás v aule, že my v podstate nemáme tak zozbierané dáta, že akých absolventov naši poľnohospodári potrebujú. Keď sme mali taký pokus, tak sa nám vrátilo 0,0 nič dotazníka, nedá sa to na základe toho vyhodnotiť. Čiže aj na druhej strane prax musí povedať, koho potrebuje, lebo často už nie sme v poľnohospodárstve, kde vychovávame iba zootechnika, že úzko špecializovanú osobu, ale naozaj my potrebujeme viac kompetentného absolventa a na to potrebujeme aj prax. Čiže to už len z toho, čo som pomenovala, tak je to naozaj široké penzum vzťahov a spoločne nejaké také spoločné práce na to, aby sme tých mladých ľudí dostali do rezortu a nielen poľnohospodárstva, ale aj potravinárstva čo najviac. A druhá vec je, musíme si povedať, že nie možno na všetky pozície potrebujeme inžiniera. Možno, že dobrý stredoškolák je častokrát pre podnikateľa oveľa väčším prínosom ako inžinier, ktorý má samozrejme hneď prioritne svoje nároky na nejaké mzdové ohodnotenie a tak ďalej a nemá tú skúsenosť. Čiže taká tá hodnota za peniaze z toho absolventa musí byť. Takže asi takto. Ja to vnímam dosť komplexne a preto sa snažíme to aj komplexnejšie uchopiť. A teda nie je to tak, že tí manažeri poľnohospodárskych podnikov naozaj stoja po tých skúškach pre školou a čakajú? Lebo ja by som povedal, že to tak nejak bude vzhľadom na to, aké sú moje skúsenosti s tým, ako poľnohospodári naozaj sú zúfali z toho, že nemajú tých ľudí. Áno, je to vo väčšine tak, ja ich tak väčšinou otáčam, že takto cesta tá diaľ to nevedie. My si práve robíme takú nejakú databázu firiem, s ktorými spolupracujeme a kde ako keby posielame študentov na prax, ale sú to naozaj firmy alebo spoločnosti, ktoré majú viac úloh. To znamená, že keď chce s nami spolupracovať pri výchove nášho absolventa, príde študentom urobiť výberovú prednášku, čiže jednak odprezentuje svoju firmu, odprezentuje témy, s ktorými sa tá firma stretáva. Máme množstvo projektov, kde ich berávame do partnerstva, čiže overujeme im pre nich nejaké výsledky v praxe. Študenti tam chodia na prax, realizujeme letné školy, kde často prizývame externistov na to, aby nám aj v rámci nejakých letných škôl pomáhali. Čiže je tam, zoberiem tom memorande o spolupráci možno takých 6 písmenok, odrážok, ktoré aj my chceme na jednej strane. Čiže je množstvo firiem, ktoré naozaj zodpovedne pristupuje k výchove, teda ich
budúceho možno, že zamestnanca. A máme aj firmy, ktoré si myslia, že toto všetko za nich niekto urobí a s tými nejak tak, nie, že ukončíme spoluprácu, ale nie je to také intenzívne, ako by to možno malo byť. Takže aj toto je, hovorím, nie je to také vyviňovanie, že toto má byť úloha vysokej školy, ale tak ako možno v funguje strojárstve duálne vzdelávanie, tak my máme napríklad v poľnohospodárstve potravinárstve najnižší podiel firiem alebo spoločnosti v duálnom vzdelávaní. Takže to je aj vo vzťahu k strednej škole. Čiže tých krokov je tam niekoľko. Každý máme na tom svoj nejaký podiel a tým podielom by sme sa každý mali venovať, aby sme v končnom dôsledku urobili pozitívny efekt pre rezort ako taký. Dá sa povedať, že o čo majú teraz mladí ľudia, ktorí prichádzajú na vašu, alebo sa hlásia na vašu univerzitu, že najviac záujem, že je tam vidieť nejaký trend, nejaký podsektor, či už živočíšnej výrobe, alebo ovocinárstvo, alebo niečo podobné. Je to tam cítiť? No, klasicky, by sme zobrali z toho množstva prihlášok, tak vždy je to Fakulta ekonomiky a manažmentu, ako klasické manažerské štúdium, ktoré je takého toho všeobecného, ako v rámci spoločenských vied, trend na Slovensku úplne jasný. My máme najväčšie percento aj vysokoškolákov práve v spoločenských vedách. No a potom hneď na to nastupuje Fakulta agrobiológie, potravinových zdrojov, Fakulta záhradníctva, krajinového inžinierstva. Keď to tak zhrniem, tak je to celé poľnohospodárstvo, krajinárstvo, lebo pri FZKI sa bavíme aj o krajinných architektoch, pozemkových úpravách, vodozátržných opatrení, čiže krajinárovi ako takom. A z hľadiska tej klasickej agronomickej, keď to tak nazvem, fakulty, tak z toho celého podielu je tam najväčšie percento, áno. Keď to zrátame dokopy, živočíšna, rastlina, všeobecné poľnohospodárstvo. Máme aj veľa hypologov, čo som sa vždy čudovala, že teda je o to záujem, ale v podstate ma presvedčilo mnoho mladých ľudí stredoškolákov, ktorí sme tu mali niekedy v priebehu jary, mali takú súťaž u nás na univerzite a tí stredoškoláci majú tak vzťah, by som to povedala, zvieratám a cez ten vzťah chcú zostať v rezorte. Čiže berú to cez, ako keby cez svoj záujem a majú, prejavia záujem aj o tom, aby pracovali v poľnohospodárstve, ale musí na druhým dýchom, teda dodať aj to, že to boli väčšinou deti, ktorých rodičia robia v poľnohospodárstve, starí rodičia, čiže je tam taká tá generácia predchádzajúceho obdobia, kde ten mladý človek cíti nejakú takú zodpovednosť voči možno rodine, ktorá celý život v tom poľnohospodárstve pracuje. Čiže nie je to veľa, samozrejme prax by privítala možno trikrát toľko absolventov, ako máme my, ale my si musíme povedať, že akého absolventa, do ktorého segmentu. A to už ani nehovorím o potravinárstve, lebo tam si myslím, že tam je ešte väčší problém. Uh-huh. Ja som v ostatnom období mal také dve skúsenosti z dvoch diskusí. Jedna bola na poľnohospodárstvo, ja už si nepamätám úplne ten názov, ale bola to stredná škola v Žiline, ktorá sa zameriava na poľnohospodárstvo. A mali sme tam diskusiu so študentami, kde ich bolo dokopy asi 200. A my sme sa vždycky pýtali na začiatku tej diskusie, že kto chce robiť v tom sektore. Aj po doštudovaní školy, tak sa zdvihla asi jedna alebo dve ruky. Nedávno sme mali takú diskusiu aj u vás. Tých rúk tam bolo o niečo viac, ale nebolo ich až tak oveľa viac. Ale teda musím povedať, že to bol odbor, ktorý sa myslím, že týkal nejak marketingu alebo niečo podobného. S čím vlastne, alebo akú máte vyskúsenosť, alebo máte aj nejaké štatistiky, že koľko naozaj tých ľudí sa uplatní v tom sektore a aká je vlastne skúsenosť, s čím idú tí študenti ku vám? No, napríklad z tej Žiliny, keď tak dobre, je to jedna z najlepších stredných škôl, my máme napríklad dosť prihlášok, ale nehovorím, že to je čisto poľnohospodárske odbory, ale je tam aj krajina, záhradná architektúra, ktorá je talentovková, čiže krajinárstvo, čiže tá so Žilinou veľmi intenzívne teda spolupracujú a myslím si, že si držia aj pekné čísla, čo sa týka študentov na strednej škole. No, to uplatnenie praxi, to všeobecne máme všetky vysoké školy. My máme, evidujeme tie zamestnanosti, ale či konkrétne v odbore, ako definovať ten odbor, ja len príklad poviem, u nás skončí záhradník a keď robí v šlachtiteľskej firme alebo robí nákupcu pre nejaký obchodný reťazec, teraz je v odbore, nie je v odbore, veľmi ťažko sa to vyhodnocuje a v podstate nikto na Slovensku neviem o tom, že by mal presné štatistiky v odbore. Čiže my tu zamestnanosti evidujeme, nie je
nie zlá našich absolventov, ale v tom v zamestnanosť v odbore je už taká diskutabilná. A robiť to len na základe nejakého prieskumu, kde sa vám vráti 10-20% dotazníkov, tak to by som nepovažovala za nejaký relevantný záver z toho, že áno, áno, takto to je. Vrátim sa opäť k tomu, čo som povedala. To je to, že naši absolventi, my musíme, to je naša taká spoločenská úloha univerzity je, aby náš absolvent mal zamestnanie už počas štúdia. Mnohých sa nám to darí. Práve tie firmy, ktoré chodia, častokrát mi hlásia, že už si vytipovali svojho budúceho zamestnanca, už sa mu venujú, má u nich záverečnú prácu, diplomovú prácu. Čiže toto je cesta pre nás, aby sme my už počas štúdia doslova si zamestnali našich absolventov. Nehovorím, že hneď, ale mali by sme mu vytvoriť také podmienky na to a nájsť mu to zamestnanie, identifikovať, že áno, tak baví ťa toto, máme tu nejaké portfólio firiem, komunikujeme s nimi a tak ďalej, a tak ďalej. Takže je to aj naša taká úloha, aby sme, aj naša práca, ktorú investujeme do vôbec do výchovy absolventa, všetko, čo s tým súvisí, od vôbec udržiavania chodu univerzity až po absolventa, aby tá práca nebola zbytočná, lebo to potom naozaj nemá význam ani pre jednu, ani pre druhú stranu. To asi nie sme vysoká škola alebo univerzita, ktorá potrebuje teraz naháňať čísla, že koľko máme študentov, koľko máme absolventov. To vôbec nie. To vôbec nie. Mňa teraz ešte napadla, to mi teraz napadlo, tá otázka. My keď sme robili tú diskusiu, ktorú som spomínal u vás na univerzite, tak som si nemohol nevšimnúť také rodovú nevyváženosť, ale tým smerom, že tam bolo pomerne veľa študentiek a menej študentov. Možno to bola náhoda, ja neviem. Ale akože moja skúsenosť je skôr opačná, že keď chodíme po tých podnikoch, ten management je väčšinou teda v rukách poľnohospodárov, nie poľnohospodáriek. Na druhej strane vy ste prvou rektorkou SPU, zároveň ste prvou členkou predstavenstva SPPK. Ako to vy vnímate, že je tam nejaká akože emancipácia v tom sektore, v tom zmysle, že možno čoraz viac žien má alebo bude mať záujem o toho prácu v poľnohospodárstve? No, ja sa priznám, že nikdy som nad tým takto neuvažovala. Možno keby ste sedeli na fakulte agrobiológie a potravinných zdrojov, tak je to zase opačne, čo aj je, určite je, čo tak len vnímam z promocí, ktoré mám tak navnímam. Áno, na FEMKE máme väčšinou žien. To, že prvá žena v SPPK, to nebol môj taký hlavný motív, že nejak sa touto... Nehovorím, že nie je to... Dobre, a je to dobrý signál, tak by som to nazvala, ale na druhej strane tá motivácia bola práve na tom, aby sme si práve oveľa viac diskutovali niektoré témy, ktoré potrebuje SPPK ako teda najväčšia organizácia združujúca prax a na druhej strane my. Čiže aby som ich oveľa viac práve vtiahla do aj prípravy toho kurikula absolventov akého takého. Samozrejme, aj je to taký istý, možno, že taký skrytý tlak na to, aby sme sa bavili aj o novej už aj stratégii poľnohospodárskej politiky, o novom vzdelávacom systéme vo forme, aký sú, či ho máme dobre nastavený, stále sa o tom bavíme dokola. Čiže máme niekoľko tém, ktoré sú stále tak nejako zaciklené, ako keby sme sa nevedeli nejak tak pohnúť, odpichnúť a pomenovať tie problémy, ktoré sú tam, alebo otázky, ktoré vznikajú a každý jeden malý problém nám vyrobí hneď 3-4 ďalšie. Čiže je to aj z toho titulu, aby sme ako univerzita stáli hneď v takej tej prvej línii tej komunikácie, nie až na konci, keď sa niečo urobí a potom sa to tu sem príde diskutovať, aby sme možno, že zobrali aj takú zodpovednosť za tie témy, ktoré sa budú pripravovať možno, že aj do nového strategického plánu, aby sme si to vedeli odiskutovať. Čiže ten záujem či teda žena, muž, neviem, teraz by som klamala presne tie štatistiky, ale je to rôzne, je to možno na krajinej architektúre, máme viacej dievčat, závisí to aj od toho smerovania hypológie, napríklad máme veľa dievčat, takže je to rôzne, je to rôzne. Myslím, že sa to aj každý rokom mení. Dobre, aby som teraz chcel opýtať na váš názor, že ako to vy vnímate, tú situáciu tých mladých v tom sektore. Vy ste povedali teda, že máte skúsenosť tohto roka, že vám stúpla, teda ten záujem o štúdium u vás, ale keď sa pozrieme na tie štatistiky za celý sektor, tak tie hovoria jasne, že ten sektor starne a vyľudňuje sa. Tých dôvodov je samozrejme strašne veľa. A je to asi taká otázka za milión.
ale prečo? Na to sú konkrétne štatistiky, keď si otvoríme napríklad zelenú správu každoročne, tak vidíme, že ten priemerný vek tých ľudí, ktorí pracujú v agrosektore, stále rastie, ten podiel tých najnižších vekových kategórií je stále nižší a nedarí sa dostať tých nových mladých ľudí, alebo nie až tak úspešne, do toho sektora. Tak čím to podľa vás je? No, ten priemerný vek máme presne zo zelenej správy nejakých 47 rokov, čiže je to tak na úrovni aj Európskej únie, ale áno, zhoršuje sa. Čiže to by sme sa mýlili, že nie. Keď si všimneme aj tie štatistiky, tak nám vypadli absolventi stredných škôl. Čiže to by mal byť aj istým signálom, že v rámci nejakých zriadovania alebo SK8, a teraz ešte pán minister teda aj vynakladá, alebo začal tú iniciatívu práve komunikácie s SK8, ako na tom sme, čo chceme rozvinúť. Takže tomuto segmentu by sme sa mali možno že oveľa viac venovať. My na univerzite zhruba vieme, čo máme robiť. My okrem toho, že teda máme vychovávať absolventa do praxe, máme aj množstvo ďalších iných funkcií, to je veda, výskum, inovácie a tak ďalej. Čiže jednoducho povedané, nie že vysokoškolákov nepotrebujeme veľa, potrebujeme veľa, ale my si ich potrebujeme naozaj zacieliť na presnú takú tú požiadavku praxe. Toto je v prvom rade dôležité. Keď si zoberiete, že my nemáme žiadne dáta, veď my sa nemáme o čo oprieť v rezorte, že koľko akého absolventa potrebujeme. Čiže tu by sme mali začať, tu by sme mali možno že identifikovať. Nám sa štruktúra podnikov mení, čiže je väčší tlak na poľnohospodárov, aby menili štruktúru, aby sa diverzifikovali. Len musíme si teda spoločne povedať, že čo je tá diverzifikácia, ktorým smerom sa ubrať. Našou úlohou je popularizácia určite poľnohospodárstva, potravinárstva pre mladých ľudí, aby sme im ukázali, že poľnohospodárstvo je tak silné už v digitalizácii a v inováciách, že majú rôzne možnosti, že niekedy traktorista už musí byť viacej ITčkár, ako mať len vodičák na traktor. Takže je tam, máme identifikované precízne poľnohospodárstvo, čiže mnoho nových takých profesí, ktoré možno toho mladého človeka zaujímu oveľa viac. A samozrejme predkané environmentom a zeleným. Je to naozaj, je to trend, posúva sa to. My musíme na to reflektovať. Samozrejme vždy v nejakej takej zdravej rovine, aby sme neodklonili poľnohospodárstvo v prvom rade od produkčnej funkcie. Čiže to zladenie produkčných funkcií a neprodukčných funkcií a tých environmentálnych musí byť vyvážené, lebo keď nám nebude fungovať základná ekonomika, tak poľnohospodárstvo nemôže byť len prioritne teda zamerané na krajinu ako takú, ale má na tom podstatnú súčasť. Čiže mladý človek musí vedieť, alebo mali by sme ho presvedčiť o tom, že náš rezort je nielen o ministerstve podhospodárstva, ale je to aj ministerstvo hospodárstva, alebo potrebujeme potravinárstvo odbyť a je to aj o ministerstvo životného prostredia, kde máme svoje také tie environmentálne, ekonomické, ekologické parametre, ktoré musí ten poľnohospodár vnímať a nemyslím si, že sa od nich ustúpi, ale mali by byť také viac čitateľnejšie, nie každých 7 rokov. Pri každom strategickom pláne riešime nejaký asi taký parciálny problém, ktorý neriešime v súvislostiach. A toto riešenie v súvislostiach by mala byť možno, že aj otázka alebo tie diskusie, ktoré by mali v súčasnosti prebiehať, aby ten mladý človek pochopil, že naozaj to poľnohospodárstvo je obrovská súvislosť do jeho života, na ktorej vie možno, že si postaviť ten svoj život aj svoje ďalšie pôsobenie. Takže mám, ako som povedala, takú tú nejakú takú potravinovú suverenitu, by som to nazvala, keby sme si ako štát zadefinovali, nebavme sa, že toľko percent sebestačnosť, toľko to nikdy dobre nevyrátame a nikdy nám to nevíde, ale naozaj taká suverenita a bavíme sa o lokálnych potravinách, bavíme sa o mnoho tém, ktoré by sme potrebovali dať do takého kontextu celoslovenského, by som tak to nazvala, aj z hľadiska teda vývoja potravín, ale aj pestovania environmentálnym spôsobom. A to už nechcem začínať o kvalite pôdy a tak ďalej a tak ďalej. Je tam toho nenormálne veľa, len to potrebujeme mladému človeku vysvetľovať, že má tam také široké pole pôsobnosti, ktoré môže využiť vo svojom živote, aby sme ho presvedčili, že poľnohospodárstvo je aj rozvoj vidieka, že je to množstvo tém, ktoré
zdanlivo nesúvisia. Kedy sme my v poľnohospodárstve hovorili o kreatívnom priemysle? No to za mojich čas sme ani netušili, že také niečo je a už to tu máme, máme na stole v plnej paráde, by som povedal. A vy ste to teda už naznačili a to ma vlastne zaujíma, že ako vy na tom premýšľate, že keď aj a nejak tvoríte študijné nejaké osnovy alebo to kurikulum, že máme tu nejakú danú štruktúru, ktorá je do veľkej miery áno, málo diverzifikovaná alebo mohla by byť diverzifikovanejšia, napokon väčšina slovenských tvorcov politik hovorí o tom, že treba viac špeciálne rastlinné výroby a tie živočíšne výroby. Ale my tu máme teda nejakú danú štruktúru. A ako vy na tým rozmýšľate? Vy sa snažíte teda vyhovieť tej súčasnej štruktúre a naozaj potrebám tej praxe, alebo sa snažíte možno aj vplývať na zmenu tej štruktúry, aby práve išla možno k väčšej diverzifikácii? No, určite ten aktívny prístup, alebo taký skôr až proaktívny by som nazvala, lebo sme mnohí aj medzinárodných projektov, kde získavame určité skúsenosti, možno že z praxe. Máme aj jeden veľký projekt Európskych univerzít, kde spolupracujeme s veľkými a kvalitnými univerzitami v rámci Európy. Videli sme, ako tam tvoria študijné programy, čiže sme za posledný rok diskutovali o aj nových špecializáciách. No a práve tá príprava toho študijného programu aj u nás začala práve takým, by som to nazýval, nejakým brainstormingom na strane učiteľov a spolu s praxou. Tieto brainstormingy už začali a tam si chceme vydiskutovať, že koho vlastne máme vychovať pre budúcu prax. Čiže netvoríme pre, dá sa povedať, že súčasnú štruktúru, lebo aj mnoho poľnohospodárov, keď ich tak počúvam, keď sa aj u nás na rôznych zasadnutiach rozprávajú, tak mnoho z nich neuvažuje, ale aj začalo konať v diverzifikácii. Tí, ktorí možno v minulosti nerobili živočíšnu výrobu, tak už o nej uvažujú, lebo niekedy sme nemali problém s obilím, už máme problém s obilím, takže samotná tá poľnohospodárska obec, by som to nazvala, je široko v témach v diverzifikácie. Mnoho firiem, ktoré by sa nám zdali, že sú teda zamerané prioritne na obilniny. Prví u nás klopali na dvere, ktorí sa zaoberajú napríklad sekvestráciou uhlíka, ktorí riešia lúčne zmesy a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže ani by sme si nemysleli, že uvažujú týmto smerom, alebo mali sme veľký projekt na obnovu chovu hovädzieho dobytka cez embria, čiže úplnú genetické vplyvy. Tak to sú všetko veci, ktoré my potrebujeme od praxe počuť. Chceme byť teda aktívni, až proaktívni by som povedala, ale nie je to príprava len na súčasnú štruktúru, lebo nevieme, aká bude. O chvíľočku už sa bude pripravovať nová politika a myslím si, že tam by sme už mali začať tie diskusie, že aké Slovensko chceme. Ale priorita, ako vnímam poľnohospodárov, priorita je odbyt. My môžeme investovať a chceme investovať do živočíšneho alebo do špeciálnej rastlinnej výroby, ale musíme sa baviť o tom, že pre koho to robíme, či vieme zabezpečiť ten prísun lokálnych potravín napríklad do verejného stravovania. Máme zmenu zákona o verejnom obstarávaní a my musíme presvedčiť aj tie riaditeľky tých stredných škôl alebo základných, ktoré obstarávajú, alebo nemusia to, ja myslím, že je tam okolo 220 000 teraz bez obstarávania, aby kupovali tie lokálne potraviny, aby sme nemali v školskom programe na ovocie, čučoriedky, ja neviem, z Portugalska. Rozumiete ma? Čiže my sa musíme aj vnútorne porozprávať o tom, že áno, diverzifikujme, ale zabezpečíme si práve tú nejakú potravinovú suverenitu krajiny. A je mnoho možností, len ešte raz hovorím, je to, všetko sú to kroky v súvislostiach, kde možno, že daň alebo zvýšenie dane z liehu, možno, že teraz ovocinárom zostane ovocie na stromoch, lebo pálenice možno prestal. Rozumiete ma, to je len príklad, ktorý som uviedla. A toto sú také, začali sme sa v minulosti baviť o vertikálach, len sa obávam, že sme niekde zastali na nejakom stupni. Je teraz snaha, len musíme mať jasno všetci, že aká spoločenská objednávka je vlastne pre našich poľnohospodárov vo vzťahu, keď sa bavíme o lokálnych potravinách.
Bavíme sa o regiónoch, každý región máme iný, možno aj výzvy, budúce výzvy by mali byť smerované do regiónov a rozložiť si to poľnohospodárstvo po celom Slovensku, aby sme nejak možno, že sa pobavili o uhlíkovej stope a je mnoho poľnohospodárov, ktorí robili zeleninu na juhu Slovenska, prečo ju už nerobia, nemajú závlahy a tak ďalej, možno posunúť hranice pestovania z hľadiska vláhy alebo závlah, nebudeme toľko potrebovať, lebo vieme, ak máme agroklimatické členenie krajiny. Čiže je to obrovské penzum vplyvov, ktoré by mali diktovať nejaký ten smer diverzifikácie. Nie len odklon od jedného a prídeme k niečomu druhému a potom zistíme, že OK, máme síce, vidíme ovocinárov, dostatok jablk, vieme vypestovať, či máme odbyt, či to vieme predať, či to vieme skonzumovať a koľko toho vieme skonzumovať. Mm-hmm. Takže ono je to široká problematika, mm-hmm. som sa nazval. Ale riešenia sú, myslím si, že riešenia sú. Mm-hmm. Ono často zaznieva, ale taká citlivá téma je, že aj aké je možno nejaké platové ohodnotenie v tom sektore. Ono, keď sa na jednej strane pozrieme aj cez tú zelenú správu alebo cez štatistický úrad, tak ten priemerný zárobok je asi o niečo nižší, ako je priemerný zárobok v tej celej ekonomike. Na druhej strane, opäť, ja keď chodím po tých podnikoch a hlavne po tých špecializovaných, tak tam často nám povedia, že my aj keby sme, neviem, aké platové ohodnotenie tým mladým ľuďom dali, aj keby sme preplatili, dajme tomu, tie automobilky, ktoré sa často v tejto súvislosti spomínajú, tak skrátka nechcú prísť, nechcú pracovať v tom sektore. Tak aký potenciál má vlastne, alebo keď sa mladý človek rozhoduje aj z tohto pohľadu, tak aký potenciál je z tohto, akoby z toho platového hodnotenia pre tých mladých ľudí v tom sektore? Ako to vidíte vy? Áno, keď sa pozrú mladí ľudia na priemerný plat, asi ich to nepresvedčí. Malo by ich presvedčiť to, že v podstate, keď sa bude akokoľvek podniku dariť a bude mať vyrovnaný príjem, výdaj, že tá cena toho produktu alebo tej produkčnej schopnosti toho podniku bude dobrá, tak ja viem aj o teda absolventov, ktorí zostávajú v rezorte a majú slušné platy, čiže nie je to len o tom. Druhá vec je, že ten začínajúci absolvent možno, že má aj taký strach z povolania, lebo nie je to jednoduché povolanie. Nie je to povolanie na 8,5 hodiny denne a teraz máme väčšinou tendenciu ako keby mať to cenové ohodnotie práve pri takých tých neprodukčných povolaniach, aby som nikoho neurazila, nechcem nikoho naozaj uraziť, ale častokrát možno pri menšom nejako podieli práce je to cenové ohodnotenie oveľa, oveľa vyššie, takže toto sú aj veci, ktoré mladého človeka určite ovplyvňujú, ale ten strach taký z povolania je možno, že aj trošku aj naša vina, že my ho musíme ako keby oveľa viac pripraviť na to povolanie, aby vedel, do čoho ide. Keď si naši poľnohospodári myslia, že náš absolvent teraz mu zveria, ja neviem, 5-6 tisíc cových chov a že poď robiť zootechnika, no to nedá. Je to jednak obrovská zodpovednosť, obrovské skúsenosti musí mať a tie mu musíme nejak tak vytvoriť už počas štúdia. To nie je, že posadím sa a teraz robím nejakého projektového manažera, naučím sa nejaké kroky, ktoré potom nejakým spôsobom recyklujem ďalej. Čiže naozaj to poľnohospodárstvo je vážne odvetvie, je to ťažké odvetvie, takže aj toto je možno, že odradza, keď si povedia tí mladí ľudia cena, alebo teda zamestnanie versus zodpovednosť, tak možno, že je to taký strach aj z tej zodpovednosti, čo si myslím, že v mnohých prípadoch je. Lebo zveriť mladému človeku veľké hodnoty a viete, že zlé rozhodnutie agronóma je veľký problém, zlé rozhodnutie zootechnika je tiež problém, takže ono každý poľnohospodár, s ktorými spolupracujeme, si mladých ľudí vychováva. Že doslova, do písmena, nie je to hneď hodenie do nejakej zodpovednosti, ale prechádzať si celou firmou a potom sa niekde nájde a už potom aj to cenové ohodnotenie je oveľa, oveľa vyššie. To je, keby sme si v iných odvetviach hovorili o atestácii a o neustálom sa vzdelávaní, takže ono je to určite aj o tom. Mm-hmm. Vy ste hovorili o tom, že pre tých mladých je dôležité
možno nejaká tá modernizácia, celkovo inovácie a tak ďalej, niečo, čo by možno mohlo prilákať do toho sektora. Ja keď na niektorých podnikoch som, tak tam naozaj chodím s otvorenými ústami, lebo to sú neuveriteľné veci. Ja som bol nedávno u jedného pestovateľa paradajok a to bolo naozaj zážitok pre mňa vidieť, že čo všetko tí ľudia robia, aké veci, aké technológie pri tom používajú. Sú tu aj podniky trošku opačne, ktoré sú na tom trošku inak, ktoré trošku možno technologicky alebo modernizačne tak zaspali, alebo zaspali. A tak ako to vyhodnotíte, že z tohto pohľadu, že či tá úroveň tej inovácií, tej modernizácie na Slovensku je dostatočná? No, určite nie, keď si zoberieme, že keď sa bavíme o projektových podporách napríklad a potrebujeme zacieliť na inovácie, tak aj tam si musíme povedať, že akým smerom, akým systémom. To, čo ste hovorili, naozaj zeleninári práve v tých moderných technológiách a pritom dlhé obdobie nemali žiadnu podporu, práve takéto hydroponické a rôzne pestovania, čiže naozaj, keď sa chce a teda sa inšpirujú možno, že aj zahraničí, tak naozaj sa to dá. Inovácie v poľnohospodárstve, my máme náš vysokoškolský poľnohospodársky podnik a mnoho rokov sme mali také pokusy, že vždy sme niečo vytvorili, čo možno, že nemalo až taký ten výrazný efekt, ale práve teraz sa snažíme už len u nás ukázať, aké rôzne prístupy sú, a čiže budujeme z nášho školského podniku, vysokoškolského podniku, takú demonstračnú farmu, kde sa bavíme už o drónoch, o presnom alebo precíznom poľnohospodárstve, o rôznych metodách v živočíšnej výrobe, máme rôzne systémy chovu hospodárskych zvierat od živočíšnej výroby v podstate celú skladbu, kde už z nášho školského podniku chceme vybudovať takú diverzifikovanú demonstračnú farmu, by som to nazvala, ktorá by mala vlastne všetky tieto moderné technológie ako keby odskúšať, vytvoriť rôzne pokusy, aby sme aj z hľadiska nového možnože nastavovania strategického plánu alebo rôznych projektových podpor povedali, že áno, toto je cesta, akým smerom tie inovácie fungujú. Takže inováciu v poľnohospodárstve určite potrebujeme a bez financií to nepôjde. Takže toto by mala byť, a je to, myslím si, že je to priorita aj rezortu, aj každého, kto prichádza do styku s projektovými podporami, že mali by sme sa sústreďovať na inovácie a potom možno, že z časti vyriešime aj ten nedostatok pracovnej síly práve formou automatizácie a digitalizácie poľnohospodárstva. Uh-huh. Vy ste v súvislosti s tým, s tou modernizáciou hovorili o tom druhom trende, to je tá ekologizácia, že to je niečo, čo asi mladšiu generáciu zaujíma možno, alebo sú na to tá mladšia generácia niečo citlivejšia. Opäť, ja mám rôzne skúsenosti z tých podnikov. Sú poľnohospodári, ktorí naozaj sa snažia aplikovať nové, šetrnejšie postupy, skúšajú, čo sa dá, čo sa nedá, čo pomôže ich pôde, čo pomôže ich zvieratám a tak ďalej. A potom sú tu poľnohospodári, ktorí možno na to až tak nemyslia. Ako to vy vnímate, že uvedomujú si slovenskí poľnohospodári, že treba niečo zmeniť alebo skôr sa tomu bránia? Lebo často to tak zaznieva, že ten sektor je taký trošku skostnatený v tom a možno to nie je tak až oprávnené. No, nemyslím si, že je to oprávnená kritika, lebo každý rozumný poľnohospodár vie, že bez práve venovania sa pôde, ho to časom dobehne. Čiže my máme nejaké produkčné schopnosti pôd a preto sa už bavíme aj o uhlíku, o organickej hmote a tak ďalej, kde samotný poľnohospodár časom zistí, že len jednostranné, jednotvárne odčerpávanie napríklad živín z pôdy a nevenovanie sa pôde ako takej sa prejaví na úrode, ešte keď zoberieme do toho rôzne klimatické vplyvy jednorazové. Takže myslím si, a s tými, čo my spolupracujeme, tak každý uvažuje, už keď to tak zoberiem, to všeobecne to nazvem, že tým environmentálnym spôsobom, že sa venujú pôde, majú naozaj urobené pôdne mapy v veľmi úzkých rastroch, čiže venujú sa pôde ako takej a tie prístupy k
k takému tomu šetrnému poľnohospodárstvu začínajú možno aj bez akýchkoľvek nejakých dotácií, lebo vedia, že im to tá pôda časom vráti. Bavíme sa tu o regeneratívnom poľnohospodárstve. My sme to začali hneď tak zo zlej strany, že kto áno, kto je zlý, kto je dobrý, ale ja poznám mnoho poľnohospodárov, ktorí to už dávno robia, ktorí nepotrebujú to nazývať a pomenovať, lebo teraz prišiel pojem regeneratívne, ale robia všetky tie prístupy alebo testujú tie prístupy na rôznych aj a sú to aj firmy, ktoré sa vo väčšej miere teda venujú práve obilninám ako takým, tak myslím si, že nemáme ani dostatok informácie o tom, čo tie poľnohospodárske podniky robia a čo robia vo vzťahu k environmentu ako takom. Tu možno, že mala byť oveľa širšia diskusia, keď sme sa bavili, mali práve SPPK, mali zasadnutie u nás v aule a tedy myslím, že už terajší šéf Andrej Gajdoš položil otázku, že koľko pôjdu do ekoschém, tak to bolo veľmi malinko rúk, v podstate skôr to bolo také, že nevieme, čo to je, tak a nakoniec to nedopadlo až tak najhoršie, ak mám dobré informácie. Takže ono je to o tom, že my sa musíme začať skôr baviť, vysvetľovať si, nebaviť sa o tom, že či ten biopás má ísť z jedného konca pozemku na druhý, ale čo má priniesť ten biopás, že či by ten biopás nemal riešiť práve tie problémy v krajine a nie len umelo rozdeliť parcelu na menšiu výmeru. Čiže toto sú také veci, ktoré práve tie súvislosti by sme si mali oveľa viac rozdiskutovať a nejak tak možno, že aj tí poľnohospodári, ktorí ako vy hovoríte, že sú takí rigidní k tomu, čo robia, tak začnú minimálne uvažovať, ale myslím si, že tá forma a princípy strategického plánu už dávno všetkých presvedčili o tom, že tento prístup tu musí byť. Zoberme si pozemkové úpravy, veľa o tom rozprávame, ale my sme, a to musím povedať naozaj, a boli sme jedna z tých univerzít, ktorá už dávno, dávno hovorila o tom, že pozemková úprava nemá byť len teda komasáciou a v prvom rade má riešiť problémy krajiny. A nám vlastne vždy, keď urobíme nejakú jednoduchú pozemkovú úpravu na tie komplexné, už nezostal priestor, ale na druhej strane si povedzme, že či toto má byť úloha ministerstva pôdohospodárstva alebo teda poľnohospodára, že či ten nejaká taká spolu vzťahy s rezortom životného prostredia vo vzťahu krajine by tu nemali byť oveľa silnejšie. Lebo častokrát práve my tlačíme poľnohospodára do tých mimoprodukčných funkcií. Má to tak byť, je to aj pre neho efekt, ale možno, že by sme sa mali na tom podieľať aj z viacerých strán. Takže toto je aj taká, možno, že v tomto typu poľnohospodári nevidia takú, nie že pomocnú ruku, ale takú spolu zodpovednosť za krajinu ako takú. A častokrát sú oni jediní, ako keby tlačení práve do zachovávania biodiverzity, čím ďalej tým viac. A to už ani nehovorím, že ten stred ochrany prírody na poľnohospodárskych pozemkoch bol už dlhodobo a vedeli sme sa s tým vysporiadať, tak si myslím, že je to len nastavení dobrej komunikácie, ale to je už taká nadrezortná komunikácia. Dobre, mám tu vlastne poslednú otázku a to bude také možno taký apel, že vlastne čo sa má zmeniť? Čo sa má zmeniť, aby sme zastavili nejakú v úvozovkách ten úpadok toho poľnohospodárstva, minimálne z hľadiska tých štatistík, o ktorých sme sa bavili, že nám starne a vyľudňuje sa. Čo treba spraviť? Čo by mal spraviť štát? Čo by mali spraviť samotní poľnohospodári? A možno čo by mala celkovo spraviť spoločnosť pre nejaké akože zvýraznenie dôležitosti toho sektora? No, možno, že v prvom rade by sme mali prestať používať slovo, že poľnohospodárstvo je v úpadku. Ja by som to tak nazvala, že keby sme zabudli na toto slovo, lebo ja si to nemyslím. Ja som novinár, ja to občas používam. Začala som teda vami možno. Čiže áno, aj tá zmena retoriky vo vzťahu k nášmu odvetviu, keď to tam odvetviu národného hospodárstva by sa mala zmeniť. Poľnohospodári vždy budú dôležitou súčasťou aj Európskej únie alebo Európskej komisie vo vzťahu k teda tým stratégiám, ktoré Európska komisia má. My sme súčasťou Európskej komisie, máme tu nejaký ten náš národný záujem. Poľnohospodárstvo je, keď sa teda pozrieme do nejakého nášho programového vyhlásenia vlády, je jasne zadefinované, vo väčšine je vždy zadefinované, možno vždy nejakými odchýlkami, ako to je.
Čiže ten spoločný záujem máme deklarovaný z viacerých strán. Teraz možno, že by stálo za to, sme na nejakej polovici tohto starého obdobia, pripravujeme sa na nové obdobie, aby sme si každý urobili takúto svoju úlohu, by som to nazvala. My v oblasti vzdelávania a spolu s VUC-čkami vo vzťah stredné školy, vysoké školy, zväzy, združenia, zamestnávateľia v odbore poľnohospodárstva potrebujú, povedali si, že kam chcú diverzifikovať svoje teda biznis plány alebo svoje zamerania, povedať, že čo chcú. A zase aj na úrovni štátu určite bavíme sa o mnohých byrokraciách. Ja už ani neviem, koľko tisíc predpisov musí ten poľnohospodár navnímať. Čiže keby sme si možno, že každý tú svoju úlohu si povedali, že ja neviem, dajme si nejaké obdobie a splňme si tie svoje úlohy a možno, že nám to zacvakne do celkom dobrého nejakého takého kontextu. Je to, ja to možno použijem, ale je to áno premiérska téma, lebo my nám sa ešte raz tu stretá nadrezortný charakter. My naozaj potrebujeme takú tú, zas to nazveme a budem sa opakovať, možno tú spoločenskú objednávku, a či už vo vzťahu k vzdelávaniu, aj vo vzťahu k poľnohospodárstvu. A potom nastaviť aj tie možno, že podporné mechanizmy aj vo vzťahu k tým finančným podporám. Všetko to, čo nám do rezortu prichádza vo vzťahu k teda financovaniu, či už priamých projektov druhého piliera, ale rôznych iných ďalších schém, ktoré máme aj z hľadiska výziev napríklad pre hospodárstvo a potravinárstvo. Takže keby sme si každý takú svoju úlohu možno, že urobili možno nejaké také spoločné aj stretnutie, aký ten záujem je, a myslím si, že by sa nám to mohlo podariť, každý, keď to myslíme vážne a úprimne, tak určite áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Teda ja sľubujem, že sa budem snažiť nepoužívať slovo hospodárstvo, slovo úpadok. Budem hľadať nejaké príhodnejšie slovo. To je teda zatiaľ môj príspevok. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor, že ste si našli čas. Držím vám palce, nech sa vám darí vychovávať čo najlepších poľnohospodárov, poľnohospodárky a potravinárov a tak ďalej. Blíži sa Agrokomplex, určite budete aj na Agrokomplexe. Určite áno, vidíme sa a pozývam k nám do stánku. Budeme mať aj diskusie a budeme tam určite počas celých dní. To je vlastne ináč taký paradox, že Agrokomplex je taký dôkaz, že nakoniec to, ten sektor zaujíma ľudí, lebo tam sa každoročne zídu také davy, že to naozaj svedčí o tom záujme. Tak budem sa tešiť. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne za rozhovor a pozdravujem vás do Nitry. A budem sa tešiť niekedy na budúce. Na tom Agrokomplex. Ďakujem. A ja veľmi pekne za príležitosť sa vyjadriť k témam. Ďakujem, všetko dobré. A dovidenia. Dovidenia.